Dnes vám chcem ukázať niečo, na čo sme v ateliéri dlho pracovali. Vítajte na kanáli Andrea Martiny, rozprávajme sa o móde. Dnešok nebude o veľkých večerných robách, ale o novej modernej línii oblečenia, ktorú sme nazvali AM Studio. Vytvorili sme ju pre tých, ktorí milujú náš rukopis, ale hľadajú niečo maximálne praktické a využiteľné na každý jeden deň. Možno ste už počuli o kapsulovom šatníku, ale my v Andrea Martiny sme túto myšlienku posunuli ešte ďalej. Náš koncept totiž nebude o pár kusov šatníku, ktoré môžete medzi sebou iba kombinovať, ale o skutočnej modulárnej móde. Znamená to, že každý kúsok z AM Studia síce funguje ako samostatný model, no zároveň dokonale zapadá medzi ostatné, bez toho, aby sme stratili hravosť a nápaditosť. Je to taká inteligentná stavebnica pre ženy, ktorá bude zároveň riešiť rané dilemy. Cieľom je, aby ste postupne mohli čokoľvek z našej línie skombinovať a výsledok bude vždy esteticky čistý a štýlový. Aby sme zachovali exkluzivitu, rozhodli sme sa pre systém jednorazových dropov. Nečakajte preto u nás nekonečné naskladňovanie. Keď sa niečo z aktuálneho dropu jednoducho vypredá, uvoľní sa miesto pre niečo ďalšie. To vám zaručí, že nebudete v meste stretávať každú druhú ženu v tom istom. Je to náš spôsob, ako priniesť unikátnosť do každého jedného dňa a vyhnúť sa masovej nadprodukcii. Kľúčom k AM Studio sú materiály. Tie vyberáme s rovnakou precíznosťou ako pri hlavnej línii. V aktuálnej ponuke dominuje špičkový tencel a hodvábne jemný modál, ktorý na tele takmer necítite. Kúsky sú doplňané 100% bavlnou a viskózou, ktorá zaručuje priedušnosť počas celého dňa nosenia. Čo však bude pre AM Studio absolútne charakteristické, je využívanie deadstock materiálov. Sú to prémiové zvyškové materiály, ktoré by inak ležali nevyužité v skladoch. My v Trenčíne im dávame druhú šancu a pretvárame ich do limitovaných modelov s vlastným príbehom. Je to podľa mňa jeden z najudržateľnejších prístupov v móde, pracovať jednoducho s tým, čo už existuje. Celá výroba prebieha samozrejme tak ako doteraz na Slovensku. Vďaka tomu vieme, kde bude vaše oblečenie ušité a že stehy spĺňajú naše štandardy kvality. Medzi moje obľúbené kúsky patria napríklad tieto splývavé nohavice spolu s košelou, ktorú mám aj ja na sebe. Alebo tieto univerzálne béžové šaty, ktoré vďaka svojej variabilite využijete do práce aj na voľný čas. Chceme, aby móda slúžila vám a aby ste sa v nej cítili slobodne v každej situácii. Stačí kliknúť na www.studio.andreamartiny.sk a môžete začať vytvárať svoj vlastný modulárny šatník. Určite sa tam prihláste aj na odber newslettera, aby ste o každom ďalšom drope vedeli ako prvá. Ďakujeme, že spolu s nami podporujete lokálnu tvorbu a módu a že dbáte aj na udržateľnosť toho, čo nosíte. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber, aby vám neuniklo žiadne ďalšie a vidíme sa na budúce. Ahojte!